priestoru pred branou, len trošinku strela mala ísť viac do strany, aby ju Tomáš mohol zasiahnuť okrieko. Opäť vyhrané. Teraz sa dostal až do útočného pásma. Šatanov! Nenápadná Šatanová strela zaskočila Kováča v českej bránke. Slovensko vo vedení na konci 16. minúty. Že si usadený v pásme, ešte pol minúta ich presilovky. Plečanec, krížna prihrávka, ktorú zachytil Hanzus a posúva dopredu Šatana. Šatan samostatný nájazd do Miro Šatan. Poslavený gól Miro Šatana v druhým zápase. Na začiatku tretej tretiny vedieme 2-1 nad Českom. Super Miro Šatan a jeho štvrtý gól na majstrovstvách celkovo. Tento obraz hry zrejme budeme sledovať veľmi dlho. Ešte sa tam ale naskytol prvý Hudáček, Hudáček! Igor Hudáček strieľal najdôležitejší gól kariéry. A to aj spomíme do Minsko Hoďovec Hodol. 7. finálový zápas v extralíge. 3-1 pre Slovensko. 45. semifinálová minúta. Tohto semifinále boli v našom obrannom pásme, ale to na 2 góly. Už sa si nevíte. Je to dobré. Užívajme si to, pretože takéto chvíle náš tým nezažil presne 10 rokov. A aj vtedy sme si to finále museli vybojovať do veľkej brány samostatných nájazdov. Neuveriteľné chvíle pre náš hokej. Ešte si musíme počkať na definitívne potvrdenie. Opäť pálil Čáslava za bránkou, je Sersen. Pred našou bránkou Krúcha, ale nedostal sa k strele ani on, ani Hemský. Ten musel prekľúčkovať až z mantinelu. Jeho strela, ktorú ale zblokovali naši hráči. Ešte to skúšal, ale Hemský, ale jeho strelu zastavil Benekára. Posledné sekundy.